Pán sa na ňom obetoval za nás ľudí. I vaša láska porastie tým, keď vy sa budete obetovať jeden pre druhého. To nie je také ťažké pre chlapa, ak by ženičke sa čosi stalo, dostane chrípku a ja neviem variť, tak vezmem Hešus a idem pánovi Machovi a kúpim ten obed pre tú manželku. Čo je to také ťažké? No. A pračku zapnú, to viem aj ja, farár. Perem stále, no čože, nastavím program a hotovo. Takže dá sa všetko, ale len v láske a krásne a spoločne. No. Ak aj žena chodí do roboty, jedna šichta do noci, druhá do polnoci ešte doma. Šanujte si tú ženičku, tá sa nesmie zničiť. Ona je srdcom vášho domu. A keď Pán Boh požehná deti, maminka musí byť stále a musí vládať. A Ľubko má dobré srdce, ten jej bude pomáhať. No, je to dobrý pár, už som ich tak trošku prekúkol a pôjde to dobre, s Božou pomocou. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ľubomír, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého.